Takže môžu tu ešte jasný haj. Všetko sami vysoký chlapy. Dlhé nohy. A rýšli útok. Uvidíme, možno aj prieška číslo 1. Odplotené máme štartujeme. Turčiansky haj muži. No. Čas je taký, aký je a možno, že práve aj preto to, ak tam pristávalo trošku vzduchu, tak sa to vie odraziť aj na výtlaku samozrejme. 14.29 má Zbora, 14.99 bol rýchlejší ľavý v tomto prípade a 15.38.